Ja vás vítam u ďalšieho videa a dneska tu je Puplet Hokej part 2. A dneska si odohráme zápas proti Švédsku, takže poďme na to. Takže dávame gól a vyhrávame 1-0. A už to bude ťažšie a ťažšie a áno, dostávame hneď gól. Takže tak. A dostávame ďalší gól, takže to nevadí. A ideme ďalej a zmrazili sme ho, takže teraz dáme ľahší gól. 2-2. A keď sa vám takéto videá budú páčiť, tak budem pokračovať a prepáčte, že som dlho nevydával videa, ale bol som chorý za prvé a za druhé proste som športoval a mal som povinnosti aj s ďalšími potrebnými vecami. Takže aj s nejakými samozrejme súkromnými, takže tak. Takže vyhrávame proti Švédsku 2-6. A ešte si dáme jeden zápas proti Českej republike. Takže tak. Vopred prepáčte za zvuky, lebo tu niečo prirábame, alebo také niečo. Zmrazíme, yes. A gól, vyhrávame 1, či remiza 1-1, tak. Pozor, dobre. Gól, yes, vyhrávame. Takže teraz to môžem konečne povedať, že vyhrávame. No, 2-2. Nebudem iba remiza, ale vyhrávame, yes. Takže tak. A dáme, nie, idem späť. A dobre, ešte, že som mal tú rýchlosť. A yes, dali si vlastne, takže 2-4. 25. A pridáme aj 2-6. A vyhráme proti Českej republike 2-6. Potom prepáčte možno za hlas, ale som chorý. A teda sme na prvom mieste s Dámskom, ktoré majú takisto bodov. A dali sme 16 gólov, 5 sme dostali síce, ale furt sme na prvom mieste. Keď sa vám toto video ľúbilo, nezabudnite dať like a kľudne aj odber. A vidíme sa zase zajtra. Takže čaute.